Najlepší výskumníci potrebujú miesto na medzinárodnej úrovni, vďaka ktorému nebudú musieť opustiť hranice Slovenska, ale ktoré ich podporí, ak budú chcieť posunúť hranice poznania. Zakladáme preto inštitúciu, ktorá má ambíciu stať sa špičkovým centrom pre slovenskú vedu svetového formátu a zaujímavým partnerom pre vysoké školy na poli výskumu. Vzniká Kemplenov inštitút inteligentných technológií, v skratke KINIT, ktorý sa bude zaoberať základným a aplikovaným výskumom inteligentných technológií, najmä umelá inteligencia, informatika, informačné technológie a aj ďalšie v silnom prepojení na aplikácie a súkromný sektor. Budeme vytvárať kultúru slobody a zodpovednosti, pričom veľmi dôležité je kreativita a dôvera. Nový inštitút zakladá tým, ktorý v minulosti pôsobil na Fakulte informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity v Bratislave a nadväzuje na svoje predchádzajúce výsledky a výskumnú spoluprácu so súkromným sektorom a aj s medzinárodnými výskumnými tímami. Budeme sa venovať informačnej bezpečnosti a súkromiu. Bezpečnosť hrá čoraz väčšiu rolu v životoch ľudí, ako aj firiem. Zaujíma nás behaviorálna biometria, bezpečnosť v komunikácii internetu vecí a smart technológiách. Budeme sa snažiť prispieť k boju proti dezinformáciám a škodlivému správaniu na webe. A našou snahou bude, aby sme do tohto zapojili čo najviac prístupy umelej inteligencie, ktoré pomôžu s odhaľovaním a detekciou týchto fenoménov. Naši výskumníci budú skúmať aj spracovanie prirodzeného jazyka. Ide o spojenie informatiky, umelej inteligencie a lingvistiky. Cieľom je porozumieť veľkému množstvu neštrukturovaných textových dát a získať z nich užitočné informácie. Môžeme tak pomôcť pri odhaľovaní falošných správ alebo pomôcť rozpoznať emóciu zákazníka vzhľadom na nejakú vlastnosť produktu alebo služby. Ďalšou oblasťou, ktorej sa budeme venovať, je výskum inteligentných energetických sietí. Cieľom je rozvoj zelených energií s využitím dátovej analytiky, či už štatistických metód alebo metód strojového učenia. KINIT je prvým výskumným inštitútom svojho druhu na Slovensku. Chce prepájať výskumníkov s akademickou skúsenosťou, s inovatívnymi firmami, ich potrebami a znalosťami. Inštitút bude financovaný primárne z privátnych príspevkov, darov, grantov a finančných mechanizmov pre podporu výskumu, na ktoré sa kvalifikuje. Už teraz komunikujeme s viacerými firmami, aj osobnosťami, ktoré nás chcú podporiť a pridať sa k nám. Je to pre nás veľký záväzok a zároveň aj obrovská motivácia, aby sme išli do toho. Budeme veľmi rádi za každú spoluprácu s výskumnými inštitútmi, spoluprácu s vysokými školami, univerzitami, ale aj talentovanými výskumníkmi, aj zo Slovenska, aj zo zahraničia. Budeme vďační za každú finančnú aj nefinančnú podporu, ktorá pomôže KINITu, ale aj ďalším na Slovensku sa priblížiť viac k európskej aj k svetovej špičke. Kľúčový je medzinárodný rozmer inštitútu. Týka sa nielen spolupráce na európskych projektoch a získavania financií z fondov Európskej únie, ale aj vytvorenia funkčných spoluprác so zahraničnými výskumnými pracoviskami a univerzitami, špeciálne so Slovákmi v zahraničí, ktorí môžu prostredníctvom KINIT pretaviť svoje znalosti a skúsenosti do lepšieho Slovenska.